autá. Nečakané komplikácie pre Ondra Kandráča. Hudobníka a moderátora sme našli u nás v televízii v štúdiu chorého s teplotou. Nakrúcanie relácie Všetko, čo mám rád, totiž nejde bez neho. A tak sa musel poriadne hecnúť. Ondra Kandráča som našla v naozaj netradičnej polohe. Pri hraní na husle sedel a mal pri sebe šálku horúceho čaju. Kde je ten energiou nabitý hudobník? Vyzerá to tak, že by mal radšej oddychovať. No však idem oddychovať do trnavskej nemocnice, kde mi dajú infúzku kalciovú, ale budem vo forme. Čože? Ondro sa musí silou mocou dostať na nohy. Tak. Komu je dneska dobre v dnešnej dobe? Mne nie je úplne ideálne, ale ja sa z toho dostanem. Dôležité je, že toto je nácvik, skúška teda na ďalší diel Všetko, čo mám rád. Tentokrát špeciálny, pretože toto je pieseň, ktorú bude spievať Števo Skrúcaný a vlastne celá časť bude o ňom. A zrejme práve jeho parťák Števo bude ten, čo mu pomôže minimálne pri speve. Ja myslím, že Ondrej je profesionál a bude to v pohodičke. A iba, že by nebolo zo zdravotných dôvodov vážne, no tak potom uvidíme, že čo s tým, ale ja verím, že to nejako dáme. A aké vychytávky má Števo v prípade, že aj jeho skolí prechladnutie? Zázvorový čaj, potenie, kloktanie. Obaja majú povolanie, v ktorom pracujú s hlasom a spievajú a tu sa choroba ťažko maskuje. Keď ide niekto, ja viem, do roboty, dajme tomu s nejakou teplotou, zrazi si ju nejakým acetylpirínom, ale keď sa má spievať, to je zlé, no tak potom iba, že by som kloktal slivovicou, skúsi, na zdravie. Tak Ondro, počul si. Erika Barkolová, Televízia JOJ.